Dobrý večer. Dobrý večer. Máme týždeň do Vianoc a my tu musíme takto mrznúť, aby sme nahlas vyjadrili nesúhlas s tým, akým smerom sa uberá naša krajina. My, Bratislavčania, organizačný výbor, ktorý sme sa narodili v Prešove, v Košiciach, Medzilaborciach, vo Vravnovej nad Topľou a v Poprade, sme sa rozhodli do celého sveta a do celého Slovenska vykričať, že takto to ďalej nejde. Hoci je zima, hoci je mráz, a napriek tomu, že tu v našom hlavnom meste je predsa len o čosi teplejšie ako v iných častiach Slovenska, za normálnych okolností by sme tu neboli. Ale musíme tu byť, rovnako ako aj vy tu nemusíte byť a chcete tu byť, lebo dostali sme nejaké dotácie z nejakého neznámeho pre nás zdroja, ktoré musíme na týchto našich lásky plných zhromaždeniach, plné tolerancie, ústretovosti a nenávisti, musíme ich minúť, pretože by inak mohli prepadnúť prospech štátu, ktorý vás, vážení občania, celoročne zdiera za našej vydatnej podpory. A na záver tohto môjho príhovoru, lebo naozaj kosa strašná, dovolte, aby som dal priestor študentovi. Teda, namiesto Múra máme tu dnes iného študenta, chudáka, ktorý bude chcieť prejaviť svojou piesňou svoje pocity nešťastných a sklamaných študentov. Hymnická pieseň, ktorá vznikla včera po ceste vo vlaku, ktorý sa zhodou okolností našťastie nevykolajil. Chcem psychotesty podstúpiť. Ešte raz. Chcem psychotesty rýchlo podstúpiť. Rýchlo podstúpiť. Rýchlo podstúpiť. Aby som mohol na Slovensku žiť. Na Slovensku žiť. Na Slovensku žiť. Musím psychotesty rýchlo podstúpiť. Rýchlo podstúpiť. Rýchlo podstúpiť. Aby som mohol na Slovensku žiť a so všetkými vlkmi spolu viť. Dovidenia.